Vieme, že tento svet vedú slobodomurári. Slobodomurárov založili jezuiti. Jezuitov založili templári. Čiže katolická cirkev ovláda a vládne slobodomurárov a katolická cirkev ovláda a vládne každú jednu krajinu. Či komunistickú, či ateistickú, či kapitalistickú, či fašistickú, to je úplne jedno. Každú jednu krajinu. Cez slobodomurárov. A vieme, že vodcovia najdôležitejších krajín na svete sú všetko slobodomurári. Neznamená, že najdôležitejšia je najväčšia krajina a najdôležitejších krajín. Ale samozrejme aj veľké krajiny, ako je USA či Rusko, vedú slobodomurári. V USA je prezident však Trump, to je slobodomurár 33. najvyššieho stupňa. A Rusko vedie Putin, to je tiež slobodomurár 33. najvyššieho stupňa. A skoro v každej krajine vládnu tak či onak slobodomurári. Keď nie je priamo slobodomurár, lebo to, ako som povedal, 33 stupňové, tie menšie krajiny ovládajú nejakí menší slobodomurári, nižšie na najbližku, ktoré sú nižšie, alebo takí slobodomurári, ktorí sú v tom zmysle, že ich platia slobodomurári, ako napríklad Ukrajinu. Zelenského len platia slobodomurári. Hej. Čiže kvázi Putin je jeho šéf. A mnohé európske krajiny tiež vedú takí ľudia, ktorých len platia slobodomurári. Niektoré priamo slobodomurári, hovorím na nižších stupňoch, a niektorých platia slobodomurári. A vieme, že do roku 2030 sa má zaviesť nový svetový poriadok. To nehovorím ja, že má vzniknúť nový svetový poriadok. To hovoria viacerí politici. Mimo iného, v Maďarsku to povedal bývalý ministerský predseda alebo premiér po slovensky, pán Viktor Orbán. On povedal, že do roku 2030 bude zavedený nový svetový poriadok. Ale aj jeho minister Peter Szijjártó povedal, že prichádza nový svetový poriadok. Ako som povedal, aj iní politici na svete to povedali. Prečo to prezradia? To je hra na hegemóniu. Oni to prezradia a ľudia sa tomu smejú. Ľudia tomu totiž to neveria. Ani pravde. Čiže oni to povedali. A prečo to celé teraz rozprávam? Pretože vieme, ako pracujú slobodomurárov. Ešte chcem predtým povedať, že pripomeniem pár veľkých slobodomurárov z minulosti. Nie všetkých samozrejme. Takí dvaja veľkí, najznámejší slobodomurári sú počas druhej svetovej vojny, alebo už pred ňou nastúpil a viedol Nemeckú ríšu, Adolf Hitler. On bol slobodomurár 33. stupňa. A takisto Stalin, vodca Sovietskeho zväzu. On bol tiež slobodomurár 33. stupňa. A vieme, ako slobodomurári pracujú. Slobodomurári pracujú tak, že keď je vodca krajiny slobodomurár najvyššieho 33. stupňa a povedzme vedie vojnu, alebo vedú proti nemu, alebo on vedie vojnu, on nikdy nesmie zomrieť. Jeho si ochráňa. A to isté sa stalo napríklad s Hitlerom. Hitler, keď bolo už na konci vojny, už v Berlíne bojovali Rusi či Sovieti a strieľali pomaly do zadku Hitlerovi, vtedy zrazu v jednu chvíľu pristalo malé lietadlo pred Reichstagom na tom veľkom, viete, široké prostranstvo, tam neviem koľko pásov je, v širokom priestranstve pristalo tam malé lietadlo, súkromné lietadlo a zrazu každý prestal strieľať, aj Rusi, či Sovieti. Vo filmech to tak vysvetľujú, som pozeral jeden film, to tak vysvetľujú, že sa prekvapili, boli prekvapení. Ja som to tak smial na tom, že takú hlúposť povedať, tak čo iné môžu povedať. A ľudia tomu uveria. Pristalo to malé letadlo, nabralo Hitlera a lietadielko odletelo do neznáma. My vieme, kde asi to bolo, kde odletel, ale povedzme v odzovkách do neznáma a zobrali tam aj Hitlera, aby ho nedostal nikto do rúk, lebo Stalin nebol priamo prítomný pri bojoch, on nevedel ho tam ochrániť, tak ochránil takým spôsobom. Čiže to isté sa deje dneska.
Vieme, že podľa proroctiev, že kto má vyhrať vojnu. Vojnu vyhraje Západ a Rím a Spojené štáty majú pozvihnúť pápežstvo hore. Hej. A momentálne to tak vyzerá, že Rusko začalo prehrávať a Ukrajina samozrejme zosilnila. A neviem, kedy to bude, kedy nastane koniec. Ešte rok, dva sa bude bojovať, ja neviem presne. Ale určite, podľa tých údajov, čo vieme, že do roku 2030 má byť zavedený nový svetový poriadok, tak vieme, že to už nie je dlho, 4 roky povedzme je, a ešte do tej pár vecí potrebujú oni stihnúť, slobodomurári, čiže už veľa nie, možno 2 roky, možno rok, neviem presne, ja nechcem hádať vôbec. Čiže vieme aj to, že Putin už zmizol, už tam nie je, už ho odniesli tam, lebo dneska je iná technika, ako bola za druhej svetovej vojny, že môžu ho odsledovať, hej, každé jedno odvetvie v štáte nevedú slobodomurári. Čiže jeho ochránia odnesú do bezpečia, ochránili, odnesli už do bezpečia a v tomto videu chcem ukázať dôkazy, že už tam nesedí Putin, ale jeho dvojník. Dvojníkov má každý veľký politik. Znovu spomeniem, Trump má niekoľkých dvojníkov, Biden má niekoľkých dvojníkov, aj Putin má niekoľkých dvojníkov, ktorí sa ukazovali miesto neho. A samozrejme všetci veľkí vodcovia štátov majú dvojníkov. Čiže ukážem dôkazy, že odkiaľ to vieme, že má dvojník, že to je dvojník, dneska to nie je on. Ukazujú to jeho črty tváre. Hej. Čiže a predtým ešte pustím také krátke videjko, také v úvodzovkách propagačné video slobodomurárov. A za tým ukážem, že to nie je Putin. Ahojte priatelia, porozmýšľajte sa.